Или что-то случилось, или одно из двух. Ничего не понимаю. Za deň rôznych pánov, ľutuja vás všetkých podľa vašich plánov. Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj tón. Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj tón. Ľutuja vás všetkých pekne rozsvítosť ho, tu nie je o čom sexuálne skúsenosti ho. Vytiahnu vám z gatí ten váš mikrofón, za dolár vám zaspievajú ten svoj song. Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj tón. Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj tón. Эти «Жигули» чем думают, я не знаю. Keď sa môj kamarát lúčil so slobodou, v okamihu dostal návrat za slobodou. Naposledy podľahnú ženskému telu a tak poď ho spolu s bratom do bordelu. Vlastne ženy idú zaista celkom ujdu, majú v sebe, vyžarujú, zvláštne pôjdu. Majú v sebe 100-krát za deň rôznych pánov, ľutuja vás všetkých podľa vašich plánov. Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj... Теперь горбатый! Я сказал горбатый! Ja som mala tú čuču, toto je môj mikrofón. Ak mi dáte svoj dolár, ja vám zaspievam svoj tón. Ľutuja vás všetkých pekne rozsvítosť ho,